Dámy a páni, vítam vás na dnešnom diskusnom klube od udržateľných budov k udržateľným mestám. Moje meno je Ivana Nemetová, pracujem pre Inštitút pre pasívne domy. My sme nezisková organizácia, ktorá sa už 20 rokov zaoberá podpore rozvoja udržateľnej výstavby, hlavne energeticky efektívnych budov, ako sú pasívne domy a udržateľnému urbanizmu. Sme veľmi radi, že sme mohli dneska prísť do Košíc. My máme sídlo v Bratislave, ale momentálne sa venujeme aj rozvoju alebo spolupráci v rôznych mestách, takže tento rok sme boli napríklad už v Trnave a dnes sme tu s vami. Rada by som teraz privítala pána hlavného architekta Košíc Petra Kropa, s ktorým toto podujatie organizujeme a sme veľmi radi, že príde a povie nám pár slov aj k rozvoju Košic. Tak dobré popoludní, děkuji moc za pozvání. Já musím říct, když za náma přijeli, řeknu, dámy z Institutu pro pasivné domy a ptali se nás, jako jestli by tady mohli ten diskutní klub uspořádat, tak jsme samozřejmě nemohli říct, že ne. Naopak, já si myslím, že to je velice důležité, že můžeme tu téma udržitelnost tady u nás v Košicích diskutovat. Druhé největší město Slovenské republiky samozřejmě nemůže zůstat na okraji, protože pokud vím, podle mých informací, tak Slovensko se zavázalo taky de facto do roku 2050, myslím, snížit nebo dokonce i vynulovat teda tu uhlíkovou stopu. A my samozřejmě jako útvar hlavního architekta se snažíme nejenom tu tému debatovat, ale snažíme se i nějakým způsobem konkrétně do toho i vstoupit. Já jsem si připravil jenom k takovou krátkou prezentaci toho, co vlastně my za útvar se snažíme vedle, řeknu, těch debat a těch možností. Já jsem třeba si zjišťoval, jestli tady v Košicích je vůbec nějaký, řeknu, dům, který má de facto tu klasifikaci toho takzvaného udržitelného domu nebo udržitelné budovy. Po případě už tady máme i nějaký příklad, a nevím, teďka jsme se o tom ještě bavili, jestli už na Slovensku byla vybudována budova, která je takzvaně uhlíkově neutrální. Ale protože to nevím, možná, jestli to někdo z vás ví, tak se rád poučím. Chtěl jsem zmínit de facto nejaktuálnější projekt našeho útvaru, a to je de facto územní plán. Já vás nechci dlouho zdržovat, protože ten územní plán samozřejmě jsme v posledních měsících velice hodně prezentovali a diskutovali. Jedná se teda o návrh. V Košice mají územní plán, který je z roku 1976 a bylo samozřejmě už velice důležité z různých důvodů, aby ten územní plán byl obnoven nebo postaven na dnešní požadavky města a samozřejmě, že i v tom udržitelnost už hraje určitou roli. Já bych krátce chtěl říct, jakou. Jsou to de facto tři takové základní principy. Ten první je snížit nebo využít prostě území, která jsou v centru města. Po Košice, jak všichni víte, se de facto posledních 60-70 let rozrůstaly. Mělo to samozřejmě i s jejím vývojem co dočinění, ale co se dneska stalo, že de facto čelíme docela silné suburbanizaci, která se v okolí Košic jako vytvořila. A ten územní plán de facto vymezuje plochy, které už se dneska nevyužívají pro tu funkci, kterou ten původní územní plán předpokládal. A my je nazýváme teda transformačními plochami a ty jsou v tom územním plánu už nějakým způsobem zakontveny. Jak ukážu za chvilinku, ten další pilíř, který je de facto ochrana veřejných prostranství a hlavně teda adaptace na změnu klímy. A ta třetí, celkem taky, řeknu, i praktická a nutná, a vy to vidíme i v jiných městech, že ten trend prostě k udržitelné mobilitě je neúprosný a i ten náš územní plán nějakým způsobem předpokládá. Podpora celistvosti města, my to nazýváme, protože tady je pořád takový ten problém vysvětlit občanům a
všem obyvatelům, co to vlastně znamená, že se mnoho v těch diskuzích vždycky jsme nějakým způsobem upozorní na to, že chceme město zahušťovat. My ho nechceme zahušťovat v tom negativním smyslu, ale my bychom chtěli především využít prostory, území, které jsou dlouhodobě zanedbané. Většina těch území je de facto podél řeky Hornát a snažíme se tam nejenom navrhnout jenom jako nové využití, ale máme tam i konkrétní projekt. Ten konkrétní projekt je de facto výsledek soutěže, která tady proběhla v roce 2022. Je to takzvané nové městské centrum Hornát a už tam se de facto myšlenka uhlíkově neutrální čtvrti začala jako debatovat. Já vím, že to je ještě velká a dlouhá cesta. My dneska podle programu, jak jsem zjišťoval, tak budeme mít tady jeden z příkladů, který bude prezentován a který už ty ambice nějakým způsobem směřuje, ale chci jenom tím ukázat, že ta ambice, o které tady hovoříme, má i určitou realitu, protože nedaleko, asi myslím 15 km odsud, tak jsou geotermální vrty, které se začínají teďka zprovozňovat a nějakým způsobem ten projekt, jak jsem pochopil, by měl být úspěšný v roce 2026 a to by byla jedna z možností, nechci říct, že ten vrt zachrání Košice, ale že to je určitě nějakým způsobem šance, aby Košice tímto způsobem tu uhlíkově neutrální čtvrť aspoň z části mohli využívat. Další věc je ochrana klíma a veřejného prostoru. Územní plán jasně naznačuje, jasně vymezuje takzvanou zelenou infrastrukturu, doplňuje ji. My jsme se opřeli taky o projekt, který tady už město mělo několik let zpracováno, že jsme do té infrastruktury zakomponovali jak nové parky, ale i sídlištní vnitrobloky, které starý územní plán jako nevymezoval, co se týče ochrany a neurčoval jejich využití. Ty jsme tam jasně zadefinovali a takhle se nám jako podařilo, že jsme i tenhle aspekt v tom územním plánu jakoby, nebo se nám daří zakomponovat. A třetí důležitý pilíř je samozřejmě podpora udržitelné mobility. Pro nás je celkem samozřejmé, že ta električková nebo vůbec električkové trati a veřejná doprava by měla mít tady v Košicích budoucnost. Oni už nakonec i Košice v minulosti vždycky s tou električkovou tratí nebo s tou strukturou počítali. My ji de facto rozšiřujeme, my bychom chtěli rádi i přes tu novou čtvrť a hlavně propojení na další sídliště, na který už se nedostalo, protože vznikaly prostě v době, kdy i financování těch velice významných a ne vždycky nebo nákladných infrastruktur bylo nějakým způsobem zaskočeno nebo přeskočeno. Každopádně územní plán s ním počítá de facto i s jejich rozšířením. Druhá důležitá věc je, že samozřejmě ten územní plán už popisuje vedle stávajících komunikací doplnění o alternativní nebo způsob alternativní dopravy, to znamená cyklostezky. A co v tom územním plánu je taky nové, je, že vymezuje i pěší propojení do města, protože já jsem o tom přesvědčen, že naše generace se odnaučila díky té, individuální mobilitě se už odnaučila chodit pěšky a dneska je takový term toho 15-minutového města, to znamená v dosažitelnosti svého působiště, svého obydlí. Já si myslím, že Košice už jsou dávno, nebo byly už projektované jako 15-minutové město, určitě ty sídliště, kde jste de facto našli, nebo ty jednotlivé sídlištní útvary, které byly tak vybudovány, že de facto v dostupné vzdálenosti byly ty základní potřeby nějakým způsobem naplnění. To se samozřejmě v těch posledních dekádách změnilo a k tomu jsme se chtěli nějakým způsobem vrátit a ten územní plán se snaží na to reagovat.
Takže tohle to bylo v krátkosti de facto zahájení toho dnešního odpoledne. Jestli mě tak dovolíte, já jsem znovu velice rád, že tu tému tady můžeme diskutovat a jsem taky samozřejmě zvědav na ty reference, o kterých dneska budeme hovořit a určitě že z toho můžeme dneska něco odnést, které bychom mohli i dál potom propagovat tady u nás na útvaru a hlavně do města. Ďakujem, Petr. Ďakujem. Ja by som teraz chcela ešte predtým, ako prejdeme k tým prezentáciám, dať slovo mojej kolegyni, riaditeľke Inštitútu pre pasívne domy, Ľubici Šimkovicovej, a potom prejdeme vlastne k tým prezentáciám. Ďakujem pekne za predstavenie. Od udržateľných budov k udržateľným mestám. Ten názov znie trošku poeticky, až romanticky. Realita je ovšem o dosť pragmatickejšia. Zmena klímy prináša požiadavky na všetky ekonomiky sveta. Prináša požiadavky nielen na nás všetkých, prináša nové požiadavky na členské štáty Európskej únie, na všetky štáty, na mestá a samozrejme kladie pred nás nové otázky, na ktoré my musíme hľadať riešenia. Mestské oblasti majú na celosvetovej spotrebe energie podiel približne 60 až 80 %, tak v takých podobných percentách sú to aj emisie skleníkových plynov. A mestá sú domovom v súčasnosti asi pre 55 obyvateľov globálnej populácie a predpokladá sa, že do roku 2100 to bude okolo 68 až 70 %. To samozrejme opätovne zaťaží stavebný sektor, znamená to, že sa bude viac stavať, že budú pribúdať novostavby, bude sa viac obnovovať, budeme staré budovy možno demolovať alebo snažiť sa udržať. Skrátka, emisie budú narastať a je veľmi dôležité sa s nimi vysporiadať, pretože už dnes vlastne budovy zodpovedajú za 40% spotreby globálnej energie, čo je približne 36% emisí skleníkových plynov. No a toto splnenie klimatických cieľov si odsúhlasila a zaviazala väčšina štátov v Paríži v roku 2015. Bola podpísaná Parížska dohoda, ktorá vlastne sa snaží udržať globálne oteplenie pod 2 stupne Celzia, na čo je nevyhnutná globálna transformácia stavebného sektora na uhlíkovo-neutrálne. Aj Slovenská republika, ako už aj Petr spomínal, sa zaviazala k uhlíkovej neutralite do roku 2050 a v najbližšej dekáde nás čaká nesmierne ťažká úloha, pretože mali by sme do roku 2030 znížiť emisie skleníkových plynov o 55% oproti roku 1990. Čiže napriek svojmu doposiaľ negatívnemu dopadu na klimatickú zmenu sa mestá stávajú aj perspektívnym nástrojom na riešenie týchto klimatických cieľov. A ten úspech miest a splnenie tých požiadaviek, zlepšenie situácie bude závisieť od politík a stratégií, ktoré mesto príjme. A tie sa musia týkať všetkých, musia ochrániť, podporiť všetkých a nezabudnúť na nikoho. Áno, mestá sú súčasťou riešenia klimatickej krízy. Avšak ako by mohli prispieť k zmierňovaniu klimatickej zmeny? Aké riešenia budú ponúkať architekti, projektanti, urbanisti vo svojej praxi? Čo by mohli urobiť? A bude stačiť dodržiavať legislatívne požiadavky? Alebo, pretože tie sú vlastne minimálne, alebo bude možné uplatňovať aj ambicioznejšie riešenia, ktoré tiež existujú, ale v praxi sa neuplatňujú. A keď si aj nastaví mesto pri transformácii, pri svojich plánoch, stratégiách ambicioznejšie ciele, či vlastne a kto ich ustráži, aby boli dodržané. Toto a mnohé ďalšie iné otázky samozrejme sú pred nami, my budeme na ne hľadať odpovede a tak sme sa aj snažili koncipovať náš dnešný program, ktorý sa venuje predovšetkým obnove existujúceho stavebného fondu, obnove mestských budov, obnove zanedbaných mestských oblastí, ako sú brownfieldy. A vypočujeme si, ako sa s tým
zúčastnení alebo účastníci, ktorí boli zodpovední za mnohé role v týchto procesoch, ako sa s tým vysporiadali. Takže ďakujem pekne a odovzdávam slovo. Ďakujem. Ja by som teraz chcela ešte predstaviť Zuzanu Kupcovú z Klimaťa potrebuje. Zuzka bude moja spolumoderátorka a facilitátorka. Rada by som zavolala Andreu Borsku. Andrea Borská z Inštitútu pre pasívne domy nám predstaví projekt energeticky efektívnej štvrte Seestadt Aspern. Tak dobrý deň, moje meno je Andrea Borská. Dnes vám predstavím príklad zahraničnej praxe z Viedne. Nie je to až také ďaleké zahraničie. Ide o energeticky efektívnu štvrť Seestadt Aspern, ktorá bola vybudovaná taktiež na rozvojovom území mesta Viedne na brownfielde bývalého letiska. A táto téma brownfieldov je veľmi zaujímavá a my sme veľmi radi za inštitút, že rezonuje a nachádza sa aj v územnom pláne Košíc, pretože je to veľmi dobrý spôsob, ako vytvárať kompaktnejšie mesto, bez toho, aby sa zaberali plochy, ktoré obyvatelia vnímajú ako verejný alebo voľný priestor. Pretože toto sú brownfieldy, sú to územia, ktoré sú dlhodobejšie nevyužívané. Neexistuje taká jednotná definícia brownfieldu, ale Bratislava napríklad má definíciu, že keď sú to 2 roky nevyužívané územia, tak ich považuje za brownfield a teda musia mať aj nejakú určitú veľkosť, ale môžu to byť aj budovy. Majú veľký potenciál, pretože sú umiestnené v existujúcej urbánnej štruktúre. Takže vieme využívať už fungujúcu infraštruktúru okolo týchto brownfieldov. Keď ich využívame, keď mesto zahusťuje v týchto oblastiach, tak zamedzuje zaberaniu poľnohospodárskej pôdy alebo výstavby na zelených lúkach. Takisto sa znižuje kriminalita v týchto územiach a prichádza k dekontaminácii územia, ktoré, aby bolo užívateľné, tak musí prejsť týmto procesom. Takisto, keď je revitalizovaný brownfield, tak sa zvyšuje aj predajná hodnota okolitých objektov. A v neposlednom rade je to taký bonus pre mesto, ktoré dostáva k dispozícii nespracované plochy, na ktoré môže prenášať udržateľné koncepty alebo svoje stratégie. Seestadt Aspern je teda na severovýchode, alebo skôr vo východnej časti Viedne. Je tam aj priame napojenie, kto by sa chcel ísť niekedy pozrieť. Vlakom z Bratislavy 40 minút trvá cesta. Nastúpite v hlavnej stanici v Bratislave a vystúpite v Asperne, v Seestadt Aspern. Takže je to naozaj blízko. A celý ten proces tejto revitalizácie bol aktivovaný v roku 2005, keď vyšiel vo Viedni plán mestského rozvoja. Oni majú takú krásnu skratku na to, že STEP, lebo je to Stadtentwicklungsplan. A v ňom definovalo mesto Viedeň 13 kľúčových oblastí, ktorých chce mesto rozvíjať. Tieto oblasti sa nachádzali v rámci štruktúry mesta a konkrétne bývalé letisko Aspern, z neho sa mala stať podľa tohto plánu samostatná mestská štvrť, akoby nové centrum východnej časti Viedne. Tuto vidíte, že ono je naozaj veľké, je to 240 hektárov. Táto celá oblasť je taká veľká ako historické centrum, prvý Bezirk Viedne. A mal obsahovať kvalitný verejný priestor a byť inkluzívne. Viedeň mala taký problém, že koncom 20. rokov sa vznikali rôzne oblasti vo Viedni, ktoré boli silno monofunkčné. Boli to oblasti s bývaním alebo s administratívou a vznikali potom také mesta duchov, kde tieto oblasti boli navštevované buď iba počas dňa, alebo len cez víkendy po večeroch a neprichádzalo k takému živému mestu. A tomuto Viedeň chce zamedziť, okrem toho, že sa snaží, že sociálna politika Viedne je veľmi silná a snaží sa tvoriť mesto pre každého, tak tento taký pestrý mix a
príležitostí bývania, voľnočasových aktivít a pracovných príležitostí pre každé vekové skupiny a či už bohatých, chudobných, vzdelaných, menej vzdelaných. Všetko by to malo, táto veľká štvrť by to mala spĺňať. Takže tento brownfield bývalého letiska strátil asi v 77. na význame ako letisko. Potom sa tam chvíľu konali preteky, automobilové preteky a nakoniec mesto vlastne definovalo v tom STEP 2005, že to bude rozvojové územie a teraz tam vzniká takáto štvrť Seestadt Aspen. Keď bude hotová okolo roku 2030, tak by mala ponúkať ubytovanie pre 25 000 ľudí a mala by ponúkať 20 000 pracovných miest. Keď sa pozrieme, aký je stav teraz v septembri tohto roku, tak táto štvrť je vlastne od roku asi 2010 vo výstavbe. 2010 bola postavená, alebo skorej sa začalo 2009-2008. 2010 bola postavená prvá budova, Technologické centrum Viedne, ktorá už v tom roku 2010 bola koncipovaná ako energeticky plusová budova. To znamená, že v ročnom priemere generovala z lokálnych obnoviteľných zdrojov energie viacej energie, ako potrebovala. No tak teraz tam vlastne býva už 12 000 obyvateľov v 5 000 bytoch, ďalšie sa projektujú. Je vybudovaný kvalitný verejný priestor ako prvá časť na celom území, ktoré si musíte predstaviť ako úplná placka letiska, kde nič nie je. Bolo vybudované jazero. Celý materiál, ktorý sa používal, ktorý vznikol pri výkope teda, a ktorý sa vybúral z tých letiskových dráh, zo všetkého, čo tam bol znova použitý na tomto priestore. A to bola aj jedna z tých udržateľných filozofií, že musí to ostať na tom území. Tým pádom prichádzalo aj k modulácii územia a menila sa tá jeho štruktúra, alebo ten jeho obraz taký rovný a vznikali tam zaujímavejšie verejné priestranstva aj takouto pomocou. No a je tam teda ešte aj 20 hektárový verejný priestor roztrieštený po celom Aspen, ktorý je už vybudovaný. A to bola aj jedna zo zaujímavých vecí, že mesto povedalo, robí projekt pre ľudí a chce, aby keď ľudia sa tam začnú sťahovať, tak aby mali plnohodnotný život. A ten nemôže byť, keď žijete na stavenisku. Takže najprv sa budovala infraštruktúra, potom sa začali stavať prvé budovy. Už tam je usídlených 550 spoločností a s 5 000 zamestnancami dokopy. Participatívne procesy, zúčastňovanie sa odborníkov, univerzít, ľudí, susedstiev boli veľmi dôležité pri vzniku tohto projektu. Je to taká základná filozofia Viedne. Oni začínajú s týmito procesmi až 3 až 5 rokov pred vypísaním súťaže. To znamená, že najprv sa projektový zámer komunikuje medzi skupinou odborníkov. Sú to univerzity, projektanti, developeri, zamestnanci mesta. Tvorí sa nejaký prvý nápad, idea. Takéto otázky sa kladú a takisto sa ale už zapájajú aj susedstva, kde napríklad v tomto prípade na 6 000 domácností v okolí Seestadt Aspen rozposlali poštou informačné zložky s dotazníkom, aby sa ľudia vyjadrili, čo im chýba v tejto oblasti a čo by potrebovala, alebo čo by mala spĺňať nová štvrť. Ďalej bolo dôležité predstaviť toto územie verejnosti a docieliť, aby ho pozitívne prijala. Je to brownfield, je to územie, ktoré nikto nepoznal, kde nič nebolo. Toto celkom poňala Viedeň kreatívne. Robili výhliadkové lety vrtuľníkom nad územím, poriadali sa rôzne festivaly, workshopy, verejné predstavenia, letné kino. Približovali tých ľudí rôznych k tomuto územiu a budovali nejaký vzťah týchto ľudí k tomuto územiu. Potrebovali na to, aby vzniklo fungujúce mesto, ktoré zodpovedá potrebám mesta a jeho obyvateľov,
tak potrebovali vedieť predstavy a názory budúcich obyvateľov tejto štvrte. Čo je veľmi ťažké, keď máte takéto veľké územie, kde nikto nebýva. A preto to robili rôznymi spôsobmi. Spravili skupinu náhodne vybraných obyvateľov z Viedne, ktorí prispievali svojimi skúsenosťami zo svojich becírkov, čo im tam vadí, čo považujú za dobré, čo im tam chýba. Vymenovala sa rada obyvateľov, ktorá veľmi rozmanitá, ktorá takisto vnášala nejaké svoje nápady a prizývali ľudí, ktorí už žijú v takýchto rozvojových oblastiach niekde inde v rámci Viedne, aby tiež prispeli svojimi skúsenosťami. Vznikla platforma nápadov a všetko sa zbieralo a potom na skôr takej odbornej úrovni diskusí v rámci konferencií a okrúhlych stolov spájali aj zainteresované organizácie, ktoré presadzovali záujmy budúcich občanov, ale boli tam aj stretnutia, kde boli aj developeri, investori, mestská správa. Bolo to také komplexné, aby prichádzalo ku kvalitným diskusiám. Dôležitou vecou bolo spýtajte sa svojho architekta, aby ľudia sa stotožnili so štvrťou a aby ju mali radi, aby v nej vedeli žiť, aby im vyhovovala, museli aj chápať, ako je koncipovaná. A na toto slúžilo veľmi dobre, slúžili stretnutia Stovat Architects and Planners zo Štokholmu, ktorí vyhrali urbanistickú súťaž na toto územie v 2006. A vďaka aj týmto diskusiám a neustálej interakcii aj nielen s ľuďmi ako obyvateľmi alebo susedstvami, ale aj s úradníkmi, s developermi, jednoducho sa to celé vysvetľovalo. Sa stalo, že keď v 2007 prišiel návrh tejto štvrte na mestské zastupiteľstvo, tak bol v momente jednohlasne schválený. Jednoducho to prešlo spoločným procesom. Veľmi dobre ľudia radi sa zúčastňovali výstav, ktoré mali charakter workshopu. To znamená, že nie len si pozreli, čo sa plánuje, ale mali tu možnosť sa zapojiť a na mieste prispievať vlastnými nápadmi. A vždy tam boli účastní aj ľudia z tímu, ktorý bol plánovací tím, či už to bola mobilita, alebo architektúra, urbanizmus, verejné priestranstva. Vždy tam bol nejaký odborník, s ktorým sa dalo debatovať a rozvíjať rôzne témy. Tieto priebežné diskusie sú dôležité stále. Niekedy môže mať človek pocit, že projekt sa navrhol, participácia prebehla, ideme to postaviť, vybavené. Ale to tak nefunguje pri týchto projektoch, ktoré sú na dlhé obdobie. Tam musíte mať interakciu neustále. Tam postavíte jednu časť za 10 rokov a musíte zistiť, že či tá druhá, ktorá bola navrhnutá pred 15, vyhovuje stále potrebám, požiadavkám, či sa niečo nezmenilo. A tým pádom sú tam neustále sa konajú takéto fóra, kde vždy tí odborníci, ktorí majú na starosti, tento človek má na starosti systém Šmongiového mesta, vysvetľuje, ako zamedzujú prehrievaniu mesta, aké sú tie vodozádržné opatrenia. Potom sú tam odborníci, čo hovoria o verejných priestoroch. Tak so všetkými sa viete porozprávať. Obyvatelia sú neustále informovaní. Mesto dostáva spätnú väzbu a vie prehodnocovať plány najbližších krokov. Veľmi dôležitou témou je verejný priestor. To je zase taká neustála téma. Nekončí iba návrhom. Ľudia sú v Zešťat Aspern silno vtiahnutí do projekcie alebo návrhov, alebo tvorby tohto verejného priestoru. Vnášajú svoje podnety, svoje požiadavky. To mesto má byť naozaj mestom pre všetkých. Vzniká tam typický urbánny verejný priestor, potom tam vznikajú športoviská vo verejnom priestore. Napríklad na toto využilo mesto Viedeň tú líniu metra, ktorá sa tiahne popri Zešťat Aspern a rozhodli sa, že bude mimoúrovňová a využili tú plochu, ktorá je zatienená pod tým toto je ona,
pod tými kolajami, na to, aby tam vznikli rôzne aktivity a rôzne športy, možnosti športov, športovíska. Takže toto je taká neustála aktívna participácia a vedie to aj k tomu, že vytvára sa tam komunita. Občania sa spoznávajú, majú možnosť komunikovať. Je tam naozaj, toto mesto nie je mesto pre bohatých, je to mesto pre každého. Je tam veľmi veľa národností, veľmi veľa nábožensky orientovaných ľudí rôznymi smermi. Tuto teraz trochu odveci, ale chcem vás upozorniť, že mesto Viedeň veľmi dbá na vertikálnu zeleň, na ochladzovanie fasád a na prirodzené zatieňovanie v lete. Takže toto je tam tiež jeden z bodov, ktoré sa zohľadňujú. No a ľudia samozrejme si presadili aj také súkromnejšie aktivity. Oni, napriek tomu, že to je mesto, tak chcú mať ten urban gardening, chcú mať priestory, ktoré vyzerajú nedotknuto, ktoré sú so zeleňou, ktorá tam predtým bola a ktorá je skôr taká prirodzená. Toto je smerovanie, ktoré pomáha udržateľnému vývoju mesta. A teraz sme sa viacej bavili o tej sociokultúrnej zložke, ale udržateľný rozvoj má ešte ekonomickú a ekologickú. A hlavne, čo sa týka tej ekologickej, a to je to smerovanie k dekarbonizácii miest a k uhlíkovo-neutrálnym mestám, tak vznikajú na svete už energeticky plusové štvrte. Sú to štvrte, ktoré veľmi dbajú na veľkú energetickú hospodárnosť budov. Budovy sú efektívne, majú veľmi nízku potrebu energie počas prevádzky. Tú potrebu nízku, ktorú majú, si pokrývajú z lokálnych obnoviteľných zdrojov prevažne, ktoré využívajú aj flexibilne. A celé tieto štvrte sú zamerané na udržateľné formy mobility. Je to veľmi efektívny spôsob, ako napomôcť tej dekarbonizácii územia. A má to aj ešte tú výhodu, že keď majú prebytky, energeticky plusové štvrte majú prebytky v ročnom priemere, tak môžu vytvárať synergie so svojím okolím, môžu podporovať okolie, kde takýto koncept do detailov nie je možný, znižujú hrozbu energetickej chudoby, vytvárajú aj nejaký sociálny rozmer. Seestadt Aspern bola od začiatku koncipovaná ako Smart City. To znamená, že technologizovanie. Smart City, Smart User, Smart Grid, Smart Technology. A preto, aby to mohli preskúmať, ako funguje tento koncept, potrebovali zbierať rôzne dáta. Tieto dáta, to je niečo, čo aj nám v Bratislave veľmi chýba. Dlho sa to nerobilo. Nejak sme fungovali, ale zisťujeme, že keď mesto chce vytvárať kvalitné stratégie a vízie, potrebuje vedieť, ako na tom je teraz. A preto je zber dát veľmi dôležitý. V tomto projekte je zapojených 5 budov. Je to technologické centrum, obytná budova, administratívna budova, škola a internát, ktoré sú skúmané, zbierajú sa dáta v 2,5 až 15 minútových intervaloch a sú analyzované. Je to veľmi komplexný proces, je zbieraných 1,5 milióna dát hodnôt teda týchto budov denne. A toto robili posledných 10 rokov, práve teraz v septembri vyšla prvá správa, taká komplexná, k tomuto research programu. Je tam, vlastne skúmal sa aj to, ako sa užívateľia chovajú, a ako fungujú tieto synergie, kde môže nastať nejaká flexibilita. Toto je len ilustračne, aby ste videli, že to je tá obytná budova od Quercraft architektov a Berger Parkkinen, ktorá bola navrhnutá v pasívnom štandarde. Zaujímavé je to sociálne bývanie. A využili sa tam rôzne technológie, ktoré sa v rámci tohto projektu skúmali. A už sa blížim ku koncu, Zuzka bude rada. Na tomto obrázku vidíte, čo už je postavené. Tie veľké polia vpredu je posledná fáza, ktorá sa bude teraz budovať do roku 2030. A
treba povedať, že všetko sa vyvíja, technológie sa vyvíjajú, koncepty sa vyvíjajú, politiky sa vyvíjajú a preto bol tento dokument, ktorý vytvorili TOVAD architekti, koncipovaný veľmi flexibilne. On není taký záväzujúci ako naše typické územné plány, ale umožňuje určitú flexibilitu aj zmeny funkcií, keď sa príde na to, že to, čo bolo pred 20 rokmi vymyslené, nie je úplne to, čo teraz práve potrebujeme. No a čo sa týka tejto energetickej udržateľnosti a budov samotných, tak mesto Viedeň zistilo, že sa nemôžu žiadať také energetické štandardy alebo tak stavať budovy, ako ich vymysleli, že by mohli byť v tom 2007. A preto vznikol taký projekt Aspern Climafit, ktorý dosť definuje, aké parametre musí mať budova, ktorá bude teraz postavená v tej ďalšej fáze. Prvý Climafit vznikol v roku 2020 a už celkom sprísnil tú energetickú hospodárnosť a rôzne ešte faktory pri budovách. A teraz vyšiel nový 2024, ktorý sa veľmi intenzívne zameriava na stále tú najnižšiu možnú spotrebu. Je tam veľmi kvalitný plášť budovy. Aktivujú sa betónové jadrá, to znamená, že buď stropy, väčšinou sú to stropy alebo podlahy, ktoré vedia potom plošne kúriť aj chladiť. Využívajú sa už nízkoteplotné vykurovacie systémy. Je tam maximálna snaha využiť lokálne obnoviteľné zdroje energie a predchádzať letnému prehrievaniu. To je u nás oveľa väčší problém ako vykurovanie v zime. Takisto pomôžu aj tieto plošné systémy. A čo pribudlo voči roku 2020, tak to je táto dekarbonizácia a prísnejšie prihliadanie na materialitu budov. To znamená, že na aj konštrukčné, aj doplnkové materiály s nižším obsahom uhlíka. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Pozdravujem, ja by som sa chcel spýtať, kto je investorom tohto projektu. Je to PPP projekt, alebo je to investované mestom Viedeň, alebo kto to investuje? Výhodou tohto projektu je, že nemá takú roztrieštenú štruktúru vlastníkov, ako napríklad územie Hornát, ale je to územie, ktoré patrilo mestu a štátu. Toho času je to PPP projekt, to znamená, že zhruba 35% patrí BIG, Bundesimmobiliengesellschaft, to čo je najväčší vlastník v rámci štátny, v rámci Rakúska. Jemu patria väčšinou tie štátne inštitúcie, školy, škôlky, nemocnice a 65% približne je taká sesterská spoločnosť, ktorá je zložená po tretinách z Wirtschaftsagentur Viedeň, to je výkonná zložka mesta. Potom sú tam mestské fondy a potom je tam bankový sektor. Prosím. Ďalšie otázky? Áno. Dobrý deň. Ja by som sa chcel spýtať, keď ste spomínali tú materiálovú skladbu, že či je nejaká štatistika alebo informácia, koľko napríklad podielu z tých budov sú, povedzme, drevostavby v rámci tej udržateľnosti alebo nejaké hybridné stavby, alebo teda, či to je všetko nejaký betón alebo tehla? Ďakujem. Presné percentuálne zastúpenie vám nepoviem, ale ťažko povedať, že či je to tak prenositeľné, táto informácia, pretože toto územie je dosť využívané na pilotné projekty. Vznikla tam počas stavby, to bola najvyššia stavba sveta v hybridnej konštrukcii Holz-Hochhaus, taký vtip od nich. A v zásade sa ale ukázalo, viaceré stavby sú tam. Je tam jedna čisto drevená stavba a ostatné sú hybridy. Viedeň alebo Rakúsko každá Bundesrepublik má svoje stavebné normy
Viedeň má také, že môžete do 6 podlaží stavať čisto v dreve a potom to musí byť hybridný formát. Unikové cesty musia byť železobetóne. A toto je tam využívané a nie je to len pri stavbách, ktoré sú akože pre high society, ale je to aj sociálne bývanie. Používa túto materialitu, drevo. A ukázalo sa aspoň pre nich najefektívnejšie, keď to je v kombinácii s betónom. Že to není... Lebo nemusia nasadzovať toľko toho udržateľného materiálu, betón v určitých situáciách zniesie viacej, takže tieto kombinácie sa tam najlepšie uplatňujú práve. Dobrý podvečer. Ja by som sa chcel spýtať, či v rámci tohto PPP projektu sa plánujú v tejto štvrti aj nejaké nájomné mestské byty pre sociálne slabšie rodiny. Ďakujem. Áno, určite áno. Toto súvisí tak všeobecne s politikou Viedne. Viedeň má takú veľmi silnú sociálnu politiku a toto nájomné bývanie je jednou z hlavných tém Viedne. A vytvorilo viaceré modely financovania, ktoré sú aplikované v tejto štvrti, aby podporili vlastne stavbu takýchto bytov alebo domov. Oni väčšinou to nie sú ako u nás, že ja viem len za Bratislavu povedať, ale v Bratislave to máme tak, že teraz už vznikajú, máme prvý dom nájomného bývania na Muchovom námestí, ale doteraz to bola tá dohoda s developermi, že bola tam určitá dohoda, čo sa týkalo využitia vyťaženosti územného plánu a z tej nadhodnoty, ktorú mohli postaviť, určité percento odchádzalo mestu vo forme nájomných bytov. To je taký ten zhruba koncept. A tuto vo Viedni je to stanovené tak, že Viedeň už pri zadaní súťaže povie, že toto je územie pre nájomné bývanie a celá bytovka je nájomné bývanie a je to tak akože koncipované. Alebo sociálne byty. A tým si zabezpečujú ako developer celého územia primeraný mix, ktorý potrebujú, aby tam mali tú pestrosť tých obyvateľov. Ďalšie otázky, nejaké komentáre? Áno? Otázku v souvislosti ještě, když se tvořilo to zadání, které tady bylo i tou participací formou, kdo byl ale takový ten zásadní motivátor, aby se to zadání de facto dopracovalo do toho, že pak se na to mohla utvořit ta soutěž? Základným motivátorom bolo mesto, preto sa to aj volá, že táto prednáška pod taktovkou mesta. A vychádzalo to z toho strategického dokumentu v roku 2005, keď toto územie bolo vyhodnotené ako s veľkým potenciálom, hodnotné. A už sa nad tým rozmýšľalo aj predtým, ale tým, že to tak oficiálne stanovil tento dokument, vytvorený mestom, že toto je naše rozvojové územie, je to naša priorita, tak napríklad to zmenilo plány, ktoré, čo sa týkalo infraštruktúry, vtedy sa tam dotiahla to metro, predĺžilo, vtedy sa to napojilo s tou novou železničnou stanicou na Bratislavu medzištátne. A viedlo to k tomu, že sa urobili tieto dôležité kroky a sa veľmi zatraktívnilo to územie a stalo sa prístupné zrazu pre obyvateľov oveľa väčšej časti, ako vtedy bolo také trochu odizolované. Takže naštartoval to asi ten plán STEP 05. Ja poprosím Michala Buraka zo štúdia Atrium, aby sa k nám pripojil. Takže Michal nám predstaví projekt prestavby bytového domu Zelená Lipa a ďalšie projekty. Nech sa ti páči. Tak dobrý večer všetkým. Takže Michal Burák, Atrium Architekti. Ďakujem za pozvanie organizátorom, inštitútu, mestu, hlavnému architektovi a tak ďalej. My sme dostali vlastne pozvanie na túto prednášku, hlavne aby sme odprezentovali projekt Zelená Lipa. Takto asi. Možno poznáte, bol to taký projekt teraz čerstvo nominovaný na cenu César.
Ale popravde som úplne nevedel, že keďže to nie je ako z nášho pohľadu úplne nejaký že, predstaviteľ nejakej ekologickej stavby, tak som nejak dlho hľadal nejakú spojitosť v tom, že čo vlastne mám odprezentovať, aby to zapadalo do harmonogramu Inštitútu pasívnych stavieb. Nakoniec som to pojitko nejaké našiel, to bude asi tá obnova budov a to, že sme nejakým spôsobom pracovali s fondom, ktorý bol a ktorý sme nezbúrali úplne, ale využili sme jeho danosti. Takže sme v Dolnom Kubíne, naša prvá zákazka na Orave, tak sme sa z toho celkom tešili. To červené je vlastne... To červené je predmetná stavba. Aby som vás uviedol do nejakého obrazu, sme v mestskej časti Bysterec a je to taká zvláštna lokalita na konci mesta, kde pomerne výraznú plochu tvorí, nazvem to, industriálny areál, ktorý tak trošku zamedzuje výhľadu na rieku Orava, samozrejme. A je to koniec obytnej štvrte a ešte taká zaujímavosť, že teda to vedie železničná trať. Ale v zásade sa jedná o veľmi pokojnú mestskú štvrť, kde investor nás vlastne informoval, že je to najlepšia časť Dolného Kubína. Sme s tým teda pracovali. Pracovali sme s obmedzeniami, ktoré tam boli a tie boli pomerne striktné. Takým výrazným bodom bola vlastne blízkosť trafostanice, také pomerne rozsiahlej v tejto časti. Takto pozdĺžne bytový dom, 8 podlažný. No a veľmi prísne regulatívy zo strany mesta, čiže nemohli sme prekročiť, teda na mieste stál penzión, ktorý sa volal Zelená lipa. Ten názov preto aj objektu ostal a čo sme boli teda prekvapení, keď sme prišli na prvú obhliadku, že naozaj ten objekt teda je zelený, hej. Lipu sme tam samozrejme nejako nenašli, ale každopádne historicky je to Zelená lipa. Pracovali sme s tým, čo sme netušili, že vlastne, to preskočím takto, že z toho hľadiska, že čo s tou budovou urobiť, či ju zbúrať, či ju nadstaviť v maximálnom zmysle tom, vrátim sa naspäť, že zobytniť podkrovie, vymeniť okná a tak ďalej a teda prerobiť penzión na bývanie. Sondy nám ukázali časom, že vlastne bolo to dosť netradičné riešenie z hľadiska konštrukčného. Nejednalo sa o klasickú murovačku, ale bol to vlastne železobetónový skelet. Ten skelet to je to biele. To keď sa vlastne osekala stavba nejakým spôsobom na kosť, ako to nazývame, tak sme zistili, že vlastne naozaj, že to je prefabrikovaný železobetónový skelet s vsadenými panelmi medzi nosníky. A to bolo veľmi zaujímavé zistenie, pretože nám to vlastne umožnilo keby nejakým spôsobom nadstaviť budovu. To hnedé, to sú vlastne, je teda pôvodný krov, ktorý išiel dole, ale nadstaviť to tak, že využiť nosnú časť konštrukcie a pri splnení regulatívov, že nepresiahnuť kvázi pôvodnú výšku zástavby pôvodnej. No, o jedno podlažie sme išli hore, ale to už je vlastne toto ustúpené podlažie, ktoré to každý vie, že ustúpené podlažie vlastne je pod krovím, takže mohlo to tam byť. Čiže tento skelet definoval to, čo sme s ním, teda tú vec, ktorú sme vlastne mohli so stavbou robiť a zároveň bol pre nás z hľadiska architektonického takým výrazným nejakým momentom, že tento skelet, ktorý v pôvodnej stavbe nebol vôbec viditeľný,
tak sme sa ho rozhodli že nejakým spôsobom odprezentovať aj teda návonok. To je fotka vlastne už po realizácii. Takým naozaj že výrazným momentom je tento komín. To sú vodárne a nejakým spôsobom ešte neviem, či tepláreň alebo čo je tam. Takže v tomto prostredí nejakým spôsobom ako kebyže industriál, tak sme ho tam ako hľadali. Z toho hľadiska urbanistického nejakým spôsobom vlastne tieto modré hmoty, aj táto trafostanica, ako kebyže definovala nejaký taký rytmus, ktorý vo vzťahu k tejto priečne postavenej bytovke nejakým spôsobom vytvára nejaké radenie. Dôležitý je tento park, ktorý tam musel byť zachovaný. To ukážem neskôr. Keď sme nejakým spôsobom prezentovali tú stavbu na nejakom inom fóre, tak že čo je zelené na tej stavbe, okrem toho, že už zelená teda nie je, tak samozrejme, že použili sme hľadiska technológií, tak všetky zelené riešenia, ako zelené strechy a tak ďalej, ale čo je zaujímavé, že aj táto strecha vedľajšieho objektu je zelená. Tak u nás tie zelené strechy úplne zelené nevyzerajú, to ukážeme ďalej. Nie sú to samozrejme tie typy vegetačných striech, ktoré by sme úplne že chceli vidieť, ale vzhľadom na nosnosť konštrukcie a tak ďalej. Pracovali sme s extenzívnou strechou a veríme, že nejakým spôsobom časom tam niečo vyrastie väčšie. Dôležité je vlastne aj to, že vlastne byty v spodných podlažiach, tá stavba nejakým spôsobom bola obnažená aj v tej časti súterénu. A to sú vlastne terasy spodných bytov, ktoré majú taktiež teda priamy kontakt s exteriérom. Tento moment tohto ihriska, vlastne to zachovanie tej zelene v tomto okolí je akože taký dosť výrazný moment. Jednoducho je to celkom príjemné bývanie vzhľadom na to, čo tam bolo. Nejakým spôsobom verejné priestory tam predtým úplne okolo toho penziónu neboli vyriešené, takže nejaký taký malý zásah aj do nejakého chodníčka, hlavného vstupu a tak ďalej. A to je ako to vyzeralo predtým, a čiže zelená lipa už nie je zelená, ale zelená je nejakým spôsobom v tých princípoch, použitých technológiách a tak. To som tak rýchlo preletel. A som si vybral nejaké ďalšie dve stavby, ktoré z môjho pohľadu tak akože trošku viacej súviseli s témou nejakej ekológie a tak ďalej. My sme vyhrali vlastne pred rokom nejakú súťaž na taký maličký taký pavilón Pienenského národného parku v Červenom kláštore. Možno to niektorí poznáte, to úplne na konci také lúky, to je Červený kláštor, a taká dlhá tiahla lúka okolo Dunajca, tak som chcel povedať, že Hornádu, ale okolo Dunajca, áno. A pracovali sme s takou témou, že Červený kláštor, hej, blízko Červeného kláštora, nejaká maximálna zastávanosť bola definovaná, aj nejaký limit finančný. Čo sme považovali za podstatné, akože nájsť nejakú myšlienku odkazu na lokalitu, čiže genius loci Červený kláštor. A zároveň tá lúka nejakým spôsobom mala v sebe určitý taký moment, že keď človek, toto je tá lúka, a pred ňou možno niektorí poznáte, je taký už zvalený, také pódium, ktoré tam dlhé roky nejakým spôsobom strašilo a našťastie už je to preč, ale blokovalo vlastne výhľad na túto stavbu, ale už teraz to neblokuje. A z tohto miesta nebol nikdy vlastne priamy kontakt ku Dunajcu ako takému. Takže nejakú lávku drevenú sme navrhli, ktorá prepojí teda rieku, a na konci tej lúky vlastne zadefinuje nejaký odkaz na
určitú formu nejakého možno, že malého červeného kláštora nového. To sú nejaké také odkazy na to, s čím sme pracovali a tento moment je veľmi dôležitý. No, jednak tá červená farba, ale jednak vlastne tá štruktúra týchto komplikovaných klenieb gotických. Sme zvolili vlastne taký, že drevený konštrukčný systém, skladaný v takýchto zvláštnych trojuholníkových sústavách, ktoré sú nejakým odkazom, povedzme, že na nejaký tie klembový systém v červenom kláštore ako takom. A vytvorili sme vlastne nejaký uzavretý nejaký taký dvorový princíp. Celé je to drevená konštrukcia, plnostenné nosníky a CLT panely ako stropné systémy, aj teda podlohavé systémy. Samozrejme, že vegetačná strecha, tepelné čerpadlo, keďže sme blízko rieky, tak samozrejme, že sme išli do vrtaného čerpadla a je to vlastne nejakým spôsobom rekuperované celé, takže je to možno až sebestačná, možno uvidíme v prevádzke, stavba. A posledná stavba, ktorá tiež mala pre mňa súvis s touto prednáškou, bola tiež sme vyhrali nejakú súťaž, zase Národný park, a tentokrát Muráň a sme škola v prírode Tisovec. Tu je také dôležité povedať, tieto dve situácie, to sú vlastne skutkový stav a návrh. My sme úplne na konci dediny. Tak a tu na tú štruktúru si všimnite, že čo tam bolo a čo tam je, vlastne nič sme nejakým spôsobom drasticky nezničili. Zachovali sme pôvodnú zastavbu aj parceláciu a tento objekt, táto drevená búda, s ňou sme pracovali tak, že samozrejme je to stavba, ktorá už ledva stála, ale využili sme vlastne jej drevený obklad, ktorý tá stavba ešte nestojí, tá navrhovaná, ale je návrh, že vlastne tento drevený obklad sa zloží, použije sa na obklad novej stavby a presne v pôdoryse tejto stavby vlastne vznikne nová stavba. To je opäť skutkový stav a návrh. Toto je vlastne pôdorys drevenej búdy, ktorá tam bola. Toto je vlastne presne na tom istom pôdoryse navrhnutá nová, tiež drevená, už nie búda, ale jedáleň pre deti. V tejto časti je jedáleň a v tejto časti je vlastne ubytovanie navrhnuté. To je vlastne opäť skutkový stav, čiže bavíme sa, že o tejto drevenej stavbe, ktorá má vlastne komunikovať s týmto objektom, ktoré bude ubytovaním. To je vlastne návrh na rekonštrukciu, čiže presne v pôdoryse pôvodnej stavby nám po zasypaní nejakým spôsobom z druhej strany od cesty vzniká vlastne niečo, čo z pohľadu od cesty tam vlastne už nie je. Pod touto časťou je vlastne táto časť, čiže tento drevený obklad. Čiže opäť celodrevená konštrukcia, CLT panely, plnostenné nosníky, vodozádržné opatrenia, tepelné čerpadlá, všetko, zelené strechy a tento materiál je ešte zrecyklovaný z pôvodnej drevenej stavby, ktorá tam bola, čiže pre nás taká novostavba, ktorá je zároveň obnovou, takže za mňa v krátkosti ďakujem. Ďakujem, Michal. Takže otázky, komentáre. Ja sa chcem spýtať Michala, že táto súťaž Tisovec, ja som napríklad zatiaľ nepočula a to je úplne super, gratulujem. Tam sa to vlastne, tam je investor ako obec, alebo a plánuje sa to realizovať, akože je to... Aký je ten harmonogram? Ďakujem. Áno, obidve aj Pieniny, aj Tisovec sú
vlastne stavby, ktoré sa budú realizovať. Áno, už my sme na to spracovali projektovú dokumentáciu, vydané sú povolenia stavebné a budúci rok sa má začať tendrovať ako dodávateľ stavieb jednej a druhej a investorom nie sú obce, ale sú národné parky. Čiže Národný park Pieniny a Národný park Tisovec. Popri tom boli ešte iné súťaže na ďalšie národné parky, ale tie vyhrali iné ateliéry, takže my sme tieto dva. Ďalšie otázky? Áno? Ja by som sa rada spýtala pri tom projekte Zelená Lipa, ak ste museli robiť nejaké kompromisy, tak ktorý vás najviac mrzí? Kompromisy, tak poviem rovno, že sme tam urobili nejakú chybičku, ktorú nebudem úplne presne ju rozmazávať, ale tá chybička ma mrzí, lebo kvôli tejto rozpočtovej chybičke sme museli pristúpiť práve pri tom tehličkovom obklade ku určitým veciam, ktoré keby sme boli dôslednejší, tak si to ustriehneme a nemuselo nastať. Nebudem prezrádzať, čo to je, ale áno, toto ma mrzí. Poprosím našu hostku a hostia z Atom Studio, Katarínu Bergerovú a Martina Hudeca, ktorí nám budú dnes rozprávať o projekte prístavby a nadstavby základnej školy v Devinskej Novej Vsi. Ahojte. Dobrý deň, ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. Tak naše štúdio sa volá Atom Studio, tvorí ho teda ja, Katarína Bergerová a Martin Hudec. Radi by sme vám dneska predstavili náš projekt prístavby a nadstavby základnej školy v Devinskej Novej Vsi. Na pomoc sme si k tomuto projektu zavolali aj Dana Kubišák z Kubiš Architekti, ktorý má veľkú skúsenosť s drevostavbami, takže sme radi, že nám pomohol hlavne v tej realizačnej fáze tohto projektu. Základná škola, ktorú sme vlastne riešili, sa nachádza v mestskej časti Devinská Nová Ves. Je to mestská časť Bratislavy. Nachádza sa na rozhraní panelového sídliska, ktoré vzniklo v 80. rokoch a časti ako keby pôvodnej zástavby rodinných domov. Takže toto je ten predmetný objekt základnej školy, pôvodná základná škola. Toto je taký vlastne axonometria, ako tá základná škola vyzerala pred tou samotnou prístavbou, ktorú sme realizovali. Vidieť tu ten kontext toho panelového sídliska a tých rodinných domov a taktiež, ako bola formovaná základná škola. Možno, že je to taká typový projekt stavoprojektu, kedy sa jednotlivé funkcie školy rozdelili do krídiel a vytvorili také spoločný verejný priestor, ktorý uzatvárajú jednotlivé hmoty vlastne tej základnej školy. Tuto vidieť, ako vyzeral náš pozemok alebo naše zadanie na začiatku. Škola prebehla už nejakou rekonštrukciou, bola zateplená asi možno 5 rokov predtým, ako sme my vstúpili do samotného projektu. Tuto vidieť, ako funguje, alebo respektíve nefunguje ten vnútorný dvor, to vnútorné atrium, a používali tú takú mrežu, ktorou uzatvárali celý ten verejný priestor, takže deti nemohli ani z veľkej prestávky výjsť a nekomunikovalo to moc s tým verejným priestorom vlastne toho okolia. Čo bolo takým hlavným zadaním, bolo rozšírenie kapacít základnej školy o 8 tried. Táto základná škola mala okolo 700 žiakov a mestská časť spolu s riaditeľkou základnej školy prišli so samotným zadaním, aby sa navýšili tieto kapacity základnej školy tým, že je to taká mestská časť, ktorá stále sa rozrastá a pribúdajú obyvatelia, takže prišli ako keby s týmto zadaním. My sme vlastne sa zapojili do takej formy malého verejného obstarávania, vyhrali sme túto súťaž ako keby na to verejné obstarávanie a riešili sme, akým spôsobom vstúpiť do tejto lokality a akým spôsobom naplniť tieto ich potreby. Čo bol veľkým determinantom v rámci tohto prostredia, bolo bejsbalové ihrisko, ktoré tu vzniklo z pôvodného oválu, takého školského, čo poznáme, ktorý sa nachádza pri základných školách, tak okolo roku 2000 sa vlastne tento ovál transformoval na toto bejsbalové ihrisko. My, keď sme prišli vlastne na ten pozemok, nechceli sme úplne vstupovať do toho v podstate perimetra tohto ihriska, ktoré má veľmi taký atypický tvar, ale snažili sme sa nejakým spôsobom dostať požadovanú kapacitu tak, aby sme zachovali všetky tie prvky, aj verejné plochy, ale rovnako aj tú zeleň.
tak sme sa rozhodli vlastne distribuovať týchto 8 tried do formy prístavby a do formy nadstavby. Tým, že tá škola má takýto pavilónový charakter, tak nám prišlo celkom vhodné umiestniť a vytvoriť tú prístavbu ako ďalší pavilón, ktorý bude takým samotným krčkom odsadený od tej pôvodnej formy školy, čím sa nejakým výrazovým prvkom aj odlíši od tej pôvodnej zástavby. A nadstavba vlastne tej základnej školy sa dorovnáva tomu krídlu pravému, tomu východnému výškovo, takže sme vlastne ani nepresiahli nejaké výškové parametre, ktoré boli pre nás dôležité. Takto už vyzerá potom samotný areál už po tej dostavbe, po prístavbe a teda nadstavbe. Tu vidieť, ako funguje s tým bejsbalovým ihriskom, ktoré je naozaj veľmi tak na hrane toho pozemku, ale podarilo sa nám to vlastne zachovať. Čo sa týka tej samotnej náplne alebo tej funkčnej prevádzky tej školy, tak ako Katarína spomenula, bolo vlastne požiadavka na 8 tried. To zadanie bolo, že 8 kmeňových tried, čiže a škola samozrejme funguje takým tým klasickým systémom základoškolským, že tie triedy nevytvárajú nejaký atypický formát vyučovania, sú to normálne akože tabula a 5 radov stoličiek, alebo teda stolov. A tá jedna časť teda, ktorú sme sa rozhodli rozdistribuovať vlastne do tej formy prístavby, tak obsahuje takú klasickú jednu triedu orientovanú vlastne sever-juh. Čo bolo možno akože také troška špecifickejšie je vlastne, že sme umiestnili okna aj na druhú stranu, vlastne, že nie je len ako keby takéto jednostranné presvetlenie, čo sa často nachádza vlastne v tých triedách, ale ktoré bolo aj vlastne v tejto triede, ale rozhodli sme sa umiestniť aj jedno okno smerom do toho dvora, takže vlastne je to také prírodzené vetranie toho vnútorného priestoru zabezpečené. A ako bolo vlastne, alebo ako aj vidieť, tak to odsadenie tej hmoty je vlastne zabezpečuje to vlastne to formálne odsadenie, ale plynulé prepojenie toho priestoru je tam vlastne vďaka tomu krčku. Čo sa týka toho samotného klastra tej triedy, tak on obsahuje aj také unikové schodisko s chodbou a vlastne taký šatňový box pre konkrétnych žiakov tej triedy. Toto bolo vlastne typické podlažie a to bolo vidieť, ako to funguje v tom typickom podlaží. A toto je vlastne forma nadstavby, ktorá v zásade vo veľkej miere kopíruje to typické podlažie tej existujúcej školy. Nakoľko vlastne determinantom v tomto prípade bola najmä tá konštrukčná stránka tej stavby, tak bolo potrebné ju v čo najväčšej miere vlastne zachovať a skopírovať, čiže vytvorilo to tie typické triedy na tej spodnej strane, to sú vlastne tej západnej, tie 3 veľké učebne a potom sú 3 také menšie učebne a tie technické prevádzky alebo technické priestory sú vlastne nasadené do toho vnútrobloku. Tu je obrázok ešte zo štúdie, vlastne je to nejaká vizualizácia, kde sme vlastne prezentovali akože také 3 základné prvky. Jedným bol vlastne to materiálové riešenie, ktorým sme sa snažili nejakým spôsobom priblížiť k tej existujúcej stavbe, ale zároveň ako keby počiarknúť, že je to nejaký nový objekt alebo nová forma, s ktorou tam vstupujeme do tohto areálu alebo do tohto prostredia. Čiže tu sme sa rozhodli pre vlnitý plech, ktorý, akože, ako ďalej uvidíte na tých fotkách, veľmi akože vhodne doplňa ten kontext jednak akože tej typológie tej školy, ale aj toho prostredia Devinskej Novej Vsi. Druhým takým faktorom bola tá samotná forma a tretím, že v tejto fáze sme sa rozhodli, že by sme mohli skúsiť presvedčiť vlastne mestskú časť aj vedenie školy, že by to mohli skúsiť formou drevostavby, na čo akože boli takí celkom nadšení. Hlavne akože ten najväčší faktor bol asi, že teda tá rýchlosť výstavby, čo sa v tej časti prístavby aj podarilo, v tej časti nadstavby to bolo troška komplikovanejšie, čo uvidíme v ďalších slajdoch. Po všetkých vlastne častiach projektovej dokumentácie vlastne prišlo to výberové verejné obstarávanie na zhotoviteľa, ktoré dopadlo našťastie veľmi dobre, nakoľko sa jednalo teda primárne o drevostavbu, takže vlastne ten výber bol zúžený na veľmi malé množstvo, takže sa ho zúčastnili vlastne iba tí, čo mali o to záujem naozaj, takže to sme veľmi radi. A tuto je vidieť vlastne teda, akože hneď na tom prvom slajde, teda, že tam je nejaká tehla a to bolo teda najmä kvôli
požiarnej ochrane, že tie únikové schodiská museli byť nie z drevených konštrukcií. Ale v celku to nevadí, však bolo to, myslím, že to bolo spomenuté vlastne na tej prvej prezentácii s tým Aspernom, že tá hybridná forma tých konštrukcií je samozrejme vítaná, že nie všetko sa vždy dá ako keby na 100% spraviť aj z tých obnoviteľných zdrojov. A vlastne my sme vychádzali potom, čo sa týka tej konštrukcie, vlastne takých dvoch smerov. Tá forma prístavby bola, nakoľko ako sme ukazovali, sú to také klastre, ktoré vlastne sa opakujú. A tu sme použili CLT panely, ktoré boli na tento formát najvhodnejšie, nakoľko tie rozpony vlastne neboli moc veľké. Strop bol riešený klasickým trámovým systémom a tá výška tých troch podlaží nad seba bola akože celkom vhodná pre tento systém. A naopak vlastne pre tú nadstavbu, ako sme spomínali, že sme museli reagovať na tú konštrukciu, ktorá tam už bola, sme zvolili rámovú konštrukciu. Tam vidieť tie vertikálne prvky. Tie reagujú vlastne na ten skelet železobetónový, ktorý sa nachádza v tých typických podlažiach. A zároveň je to aj kvôli váhe, nakoľko CLT panely by boli v tejto forme veľmi ťažké ako keby na ten existujúci skelet. Takže na konci dňa to bolo také spojenie takého príjemného s užitočným. To príjemné je vlastne, že mali sme teda stále ako keby predstavu, že aby tie drevené konštrukcie sa premietli aj do toho interiérového prostredia, nakoľko to je taký vítaný prvok v tých prevádzkach škôl a nemuseli sme vlastne riešiť, že akou farebnosťou napríklad už dotvoriť tie vnútorné priestory, ale to drevo bol vlastne taký najvhodnejší prvok tým, že ostali tie konštrukcie priznané. Teda jednak tie CLT panely v prístavbe alebo tie rámové konštrukcie v nadstavbe. Samozrejme, ako bolo vidno na tých rezoch, tak každá tá nová strecha zahrňala extenzívnu vegetačnú strechu, čo s tým priečným prevetrávaním a s tou možnosťou proporciou samotnou vlastne vytvára celkom fajn vnútorné prostredie. Sú tam doplnené exteriérové tienenia na okná a nakoľko sme tam boli aj v letných mesiacoch na viacerých nejakých obhliadkách, tak nejakému prehrievaniu tam vlastne neprichádzalo. Tu je vlastne porovnanie reality alebo realizácie a tej vizualizácie, že čo sme teda, ako sme spomenuli, že aj vďaka tej stavebnej firme sme celkom vďační, že to dopadlo vlastne veľmi podobne alebo teda skoro rovnako. Tu je vlastne vidieť, že sa nám podarilo, ako som spomínala na začiatku, otvoriť ten dvor, že podarilo sa nám presvedčiť školu, aby odstránili tú bránu kovovú, ktorá sa tu nachádzala a tým, že jemným spôsobom tá prístavba zasahuje do toho dvora, vytvára ten ďalší pavilón, tak sme nechali ten dvor celý vlastne otvorený. Dúfame, že sa podarí niekedy aj zrekonštruovať aj toto vnútorné atrium alebo aspoň burinu odstrániť. Tu je vidieť kontakt blízkosti toho bejsbalového ihriska a tej samotnej prístavby. Takže celkom sa nám páči tento pohľad, akým spôsobom to funguje. Je to taký, aj tým, že je to na hrane toho panelového sídliska, tak má to taký svoj typický charakter. Toto je vlastne vidieť z diaľky, ako fungujú vlastne aj tie materiály toho trapezového plechu na fasáde spolu s tými rôznymi formami toho sídliska a tých panelákov. Potom akože dôležitou súčasťou bolo samozrejme riešenie toho vnútorného priestoru alebo tých interiérov, ktoré my sme sa snažili nechať akože úplne v čo najzákladnejších materiáloch alebo najzákladnejších nejakých farebných variáciách. Nakoľko ten život tej školy ako keby priniesie tú vrstvu tej farebnosti, tak sme sa to snažili nechať v základnej bielej farbe a vlastne nejaké hliníkové teda plus tam bolo to drevo, ktoré sme spomínali, že sme nechali priznané ako nosnú konštrukciu a potom prvky vlastne mobiliáru a vlastne všetky ako keby hliníkovo-kovové materiály sme nechali v takej béžovo-okrovej farbe. Toto sú, keď už späť, tak toto je vlastne tá typická trieda v nadstavbe. Ako vidíte, teda tam je to priznaná konštrukcia strechy, vlastne výhľad smerom na západ. A toto je vlastne tiež ako keby zo zadnej lavice. A potom tu je vlastne na tej ľavej strane vidieť, to je tá prístavba, čiže tie celé tie panely sú
nie sú zo 4 strán, ale z 3 priznané. Tuto to je celkom fajn vidno. Aj vlastne ten spôsob ako keby toho priečného prevetrávania, aj toho presvetlenia, ktorý sa tam podarilo vlastne dostať. Čo je možno aj pozitívom vlastne na tej drevenej priznanej stene, že vlastne sú aj potom tí užívateľia takí opatrnejší na to, aj tie učiteľky si tak akože dávajú pozor, aj tie deti ako keby tak vedú k tomu, aby si to tak trocha aspoň vážili, možno tú bielu stenu vedia povedať, že to premalujú, ale že s týmto sú zatiaľ takí opatrnejší. A myslím si, že aj po roku, keď sme sa tam boli teraz pozrieť, tak je to zatiaľ celkom to drží všetko. A to je vlastne posledný slajd, teda kde je vidno ten kontext jednak toho vnútrobloku, ktorý sa podaril, alebo toho nádvoria, ktoré sa podarilo uzatvoriť, a teda ten kontext s tým okolitým sídliskom. Takže je to pre nás taká sídlisková škola, ktorá vlastne aj potom na tých fotografiách sme sa snažili tam dostať ten baseball, ktorý je tam ako keby veľmi typický vlastne pre tento areál. Takže to je všetko. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Takže otázky. Ja by som sa chcela spýtať, keďže ide o školu a vlastne o verejného investora, že ako prebiehala tá komunikácia s nimi, aké mali požiadavky možno na... tak celkovo, aké mali požiadavky, či napríklad špecifikovali aj tú udržateľnosť alebo kvalitu vnútorného prostredia, keďže sa jedná o školu, tam sa niekedy už by sa malo uvažovať o tom, že aké tam je vnútorné prostredie a napríklad aj na tú energetickú efektívnosť, či mali nejaké požiadavky. A tiež sa chcem spýtať, že či ste napríklad komunikovali aj s deťmi alebo s učiteľkami, ako celkovo tak so školou a či ste ich možno nejak aj zapájali. Bolo tam veľa otázok, tak možno nepôjdem po rade. Tak, čo sa týka teda spolupráce s mestskou časťou, tak tá bola veľmi dobrá, že to máme pocit, že to bolo také ukážkové celkom. Mali to na starosti vlastne 2 pani zo stavebného úradu, ktoré ale boli veľmi akože erudované, aj vedeli strašne promptne reagovať vlastne na prípadné zmeny, nakoľko teda bola to rekonštrukcia, keď sa napríklad tá strecha otvorila, tak prišli tam vlastne nejaké iné prvky, ktoré vlastne v tom obstarávaní sa napríklad nenachádzali, že muselo sa to zapracovať a teda nakoľko to bolo financované z eurofondov, tak je tam taká agenda celkom okolo toho, taká administratívna, ktorú vedeli akože veľmi dobre akože zapracovať a boli také pragmatické a veľmi to chápali, že tie zmeny, že nie sú, že to, čo je na tom výkrese, nemusí byť akože realita, ako keby aj čo sa týka tej pôvodnej časti. Čiže boli, akože to akceptovali a vedeli to akože vlastne zareagovať, že nebol tam nejaký strašný problém. A čo sa týka potom možno, že kto ako keby viedol ten projekt, tak boli to primárne oni v spolupráci s pani riaditeľkou. A myslím, že až tak sme nezapájali, asi nejakú participáciu sme tam nerobili, nakoľko trocha ako keby oni boli aj v takom časovom sklze alebo také časovej tiesni kvôli tomu čerpaniu, ale aj, ako sme spomínali, že ten projekt reaguje na tú skladbu, aká je, že moc tam ako keby nebolo v niektorých častiach na výber, čo sa týka hlavne tej nadstavby, alebo napríklad napríklad čo sa týka nejakej atypickej formy vyučovania alebo riešenia tried, že to bolo trocha ako keby dané jednak aj to prevádzkou tej školy, ale jednak aj tou konštrukčnou schémou možno. A zase treba povedať, že napríklad ten Dano Kubiš, tak jeho syn alebo jeho deti chodia na tú základnú školu, takže bolo to také trochu aj možno s ich spoluprácou a ja som tam dokonca chodila prvé 4 roky na základnú školu. Takže mali sme to celkom dobre navnímané, že ako to celé funguje a že čo by tá škola potrebovala, aj tie zmeny, aj to okolie, tak asi tak. Takže skôr, keď sme tam chodili potom spätne, tak skôr sa ich pýtame, že čo funguje a čo nefunguje. Že taká spätná, ako keby skôr taká reflexia možno pre nás, že čo by tam ako keby riešili inak. Že tam možno ani nebol úplne čas na toto vtedy riešiť v nejakom procese ako keby toho stavebného povolenia, že ako to inak zariadiť, nakoľko to nebolo vlastne vyskladávané úplne od začiatku, že skôr to bolo také dopovedanie tej celej štruktúry. A ešte tam bolo niečo s energetickou efektívnosťou, čo je dôležitá téma dnes, tak
My sme spomínali teda, že však jednak je tam tá drevená konštrukcia, teda že to sú tie obnoviteľné zdroje. Oni na to nejak, myslím, že netlačili, že musí to byť nejaký pasívny dom teraz, že skôr boli ako keby, skôr to tak spoločne vzniklo a teda keď my sme to ako keby primárne kvôli tej rýchlosti výstavby aj kvôli tej materialite vlastne riešili, ale je to ako keby také jedno s druhým, že sa to takto spojilo, ale potom vlastne určite zelené strechy tomu prispeli, to je akože strašne veľký rozdiel, že keď sa človek nachádza v tom jednom pavilóne a v tom druhom, že tá teplota toho vnútorného prostredia je akože diametrálne iná v tých letných mesiacoch teda. A však možno aj to je ekologický prvok alebo udržateľný, že sme sa napájali vlastne na to existujúcu energetickú schému tej budovy, čiže vlastne vytváralo sa... Ako? Áno, bolo tam to vonkajšie tienenie a do vnútorného prostredia iba nachladenie sú klímy. Čiže tam sme boli v nejakom zase rozpočtovom maxime, čiže akože ten cieľ tam bol možno keby sa podarí aj ten rozpočet nekonečný, tak samozrejme by tam bola asi aj nejaká rekuperácia, ale myslíme si aj teda akože tá reakcia nebola, že by sa ten dom nejak prehrieval zás, akože, že je práve, že sú tam radšej než v tých starších krídlach. Ďalšie otázky? Komentáre? Dobre, ak nie, tak prejdeme k ďalšiemu prezentujúcemu. Takže Irakli Eristavi z ateliéru 00. Aha, dobre. Na ten obvodový plášť sa chcem spýtať, akože je to odvetraná fasáda, áno. Ako reagoval investor, keď ste sa jedného dňa narodili s tým, že to bude ako trapezový plech? Ako na to reagovali? Tak nejak to akceptovali. Akceptovali to. A povrchová úprava toho plechu? To je čo? Jasné. Je to taký nejaký ľahký pozing. A my sme im to odprezentovali, že to bude aj udržateľnejšie, nakoľko je to v takej tej severnej časti, že chodí sa okolo toho, akože, že bude to odolnejšie než tá fasáda, čo majú. Že dalo sa to aj porovnať, že bolo vidno, že za tých pár rokov, ako vyzerá tá fasáda dnes. Takže na to sa možno nechali prehovoriť, že je to také odolnejšie. Takže, a zatiaľ vyzerá, že je. Že tam hádzali nejaké kamene do toho a myslím, že to vydržalo. Ďakujem za pozvanie. Ja tu dneska reprezentujem kolektív autorov, z ktorých je prítomný kolega Pavol Šila a Juraj Červený, žiaľ Bohu, nemohol prísť. Čiže ja by som tu na pár slajdov ukázal genézu toho projektu od súťažného návrhu až po realizáciu a čiastočne by som sa venoval aj témam, ktoré sú vlastne nastolené v rámci dnešnej debaty, čiže environmentálna zodpovednosť a možno aj spoločenská zodpovednosť. A tu sú vlastne mená, z ktorých tie podstatné som už povedal. Našou úlohou bolo riešiť takáto nepatrná parcela v rámci 5000-ového mesta, malého mesta, ktorým Leopoldov je a ktoré sa preslavilo hlavne touto protitureckou pevnosťou zo 17. storočia, ktorá je dnes vlastne známa ako jedna z najväčších zariadení na výkon trestu v tejto republike. V roku 2014 2021 architekti zorganizovali vlastne prvú súťaž, to je ich prvá súťaž, do dnešnej doby už zorganizovali ich strašne veľa. Týmto výrazným spôsobom prispeli ku kultivácii architektonickej scény tejto krajiny. Pretože formát verejnej architektonickej súťaže je pravdepodobne najlepším mechanizmom, ako obstarať projekt. Čiže vlastne v tomto súťažnom návrhu boli zadefinované tie základné parametre toho, s čím sme ďalej pracovali. Je asi dôležité povedať, že v tej súťaži bolo 51 návrhov, čo z nej urobilo ako keby dlhodobo najobsadenejšiu súťaž v novodobých dejinách Slovenska. Porota teda vlastne zhodnotila ten náš návrh, že ako z tohto hľadiska akože pozitívne, že sme zachovali ten pôvodný objekt, pretože to, čo vidíme tu alebo vlastne v tejto vizualizácii, tak je pôvodný notariát a neskôr vlastne miestny úrad a potom, keď Leopoldov získal štatút mesta, tak sa stal mestským úradom.
My sme napriek tomu, že v prvej fáze toho vlastne uvažovania nad súťažným návrhom, tak sme uvažovali, že vlastne ako či ten objekt má ako keby nejakú reálnu hodnotu, že skôr takú ako nejakú emocionálnu alebo nejaký nostalgický moment v tom meste. Ale potom, ako sme si postavili maketu a mali sme vlastne ako keby celé centrum toho mestečka pred sebou, tak sme pochopili, že vlastne ten objekt tam stojí celé desiatky rokov a nejakým spôsobom formuje to prostredie a tak. Čiže rozhodli sme sa vlastne ten objekt zachovať a v zadnom pláne sme tam navrhli vlastne novú budovu, čiže pôvodná budova sa mala transformovať na mestskú knižnicu a to, čo v tom zadnom pláne vystupuje, tak je vlastne elementárny kubus, ktorý v sebe integruje všetky funkcie. Na tých schémach je ako keby vidno, že my sme vlastne, tam boli ešte nejaká požiarna zbrojnica, nejaké garáže, čiže vlastne to sme očistili a doplnili sme tú hmotu v zadnom pláne, čím vznikol vlastne ako keby kompletne nový moment v tom urbanizme mesta. K čomu sa ešte dostanem, čiže vlastne ako moment nejakej priechodnosti toho územia, že vlastne zrazu v severo-južnom smere a v podstate východo-západnom je to územie preniknuteľné, čo predtým nikdy nebolo, lebo to bol v podstate uzavretý introvertný areál, kde sa vlastne do tej pôvodnej budovy vstupoval takto z boku a všetko ostatné bolo prakticky neprístupné. V tej ďalšej fáze sme v podstate spracovali, mali sme zmluvu na štúdiu, na dopracovanie súťažného návrhu, následne územné rozhodnutie, stavebné povolenia, realizačnú dokumentáciu. V rámci toho, akým spôsobom uvažujeme o vlastne tých našich niektorých zásadných rozhodnutiach, tak operujeme s takýmto setom pojmov. Niektoré sú vlastne permanentne prítomné, niektoré sú zastúpené občasne a niektoré na dobro už aj zmizli. Čiže v tomto prípade sú dôležitými pojmami dialog a rozhranie. To vlastne myslí sa vlastne na úrovni ako keby nejakých urbanistických širších súvislostí a potom na úrovni tvorby architektonického priestoru, tak nás zaujíma znaková podstata architektúry, aspekt priestorovej artikulácie hierarchicky nadradených priestorov, v neposlednom rade materialita, čo súvisí teda aj s dnešnou témou. A okrem toho vlastne v súčasnosti, okrem materiality, tak hovoríme, že materialita versus tech, čiže aj nejaké technologické vybavenie a tieto súvislosti. Vo fáze architektonickej štúdie sme vlastne identifikovali trojicu hierarchicky nadradených priestorov, ktorými sú sobášna miestnosť, kancelária primátora a hlavná zasadacia miestnosť, kde zasadá vlastne mestské zastupiteľstvo. A v neposlednom rade vstupné priestory, ktorým sa snažíme na každej našej stavbe venovať dostatočnú pozornosť. Rozhodli sme sa tieto priestory ako keby artikulovať na úrovni priestorovej schémy, čiže sobášna sála ako miesto kolektívnej skúsenosti, miesto spoločenskej interakcie nejakej, tak je vlastne artikulované valenou železobetónovou klembou. Kancelária primátora, ktorá sa nachádza na prvom nadzemnom podlaží, je artikulovaná vlastne štvrťklembou, respektíve polklembou, a potom je vlastne hlavná zasadacia miestnosť, ktorá má horný svetlík a ten je vlastne vytvorený štvoricou štvrťklenieb. Zaujímavé je, že vlastne toto je jediný priestor, ktorý nemá ako keby kontakt s ulicou v podobe okien, teda vlastne bežných perforácií, a má iba tento svetlík, k čomu sa vlastne ešte dostanem. Toto je vlastne ako vizualizácia, ku ktorej budeme onedlho uvidíme akože ekvivalent v podobe akože reálneho stavu. Čiže vlastne vstupný priestor, ktorý je prevýšený cez dve podlažia, jasne čitateľné, artikulované schodisko. Viem sa hneď zorientovať pri vstupe do budovy. A materialita založená v podstate na kombinácii pohľadových betónov, brúsených leštených betónov a drevených výplní otvorov.
Toto je predstava už z fázy vyššej o tej sobašnej miestnosti, kde je to vlastne prevýšený priestor, perforovaný vlastne otvormi, v ktorých sú situované osvetľovacie prvky a výustky vzduchotechniky a vložená galéria, ktorá v sebe skrýva zázemie, či malú kuchynku a sklad. A vlastne galéria, ktorá zvyšuje kapacitu z približne 30 ľudí, možno aj ďalších 10-15. Toto je predstava o zasadačke primátora, kde opäť vlastne ten strop nejakým spôsobom vlastne má nejakú charakteristickú podobu, s tým, že vlastne tá časť vlastne pracovný úsek tej kancelárie je pod klasickým stropom a potom taká tá loungeová časť, kde prebieha nejaké menej formálne možno rokovanie, tak má takýto nuance priestorový. A toto je predstava o tej zasadacej miestnosti, kde na stene sme v tej fáze uvažovali, že by mohla byť vedúta Leopoldova. V podstate ako pri premýšľaní o stavbe lokálnej alebo miestnej demokracie, malej komunity 5000-ovej, tak sme vlastne hľadali nejaké referencie. Poznali sme referencie vlastne týchto verejných stavieb mestských úradov z 90. rokov a to nám skutočne veľmi nekonvenovalo a ako si automaticky sme sa vrátili späť do čias Prvej republiky, kde tie verejné stavby sa vyznačovali vlastne veľmi solidným materiálovým stvárnením a detailingom, kde vlastne na šambrány a sokle a artikuláciu vlastne takých dôležitých nejakých perforácií fasady sa používal travertín. Omietka bola väčšinou hrubá, škrabaná a to nám prišlo akože celku zaujímavé a následovania hodné, respektíve chceli sme to v tom našom koncepte rozvíjať. Čiže dosť často v rámci práce na projekte tak si robíme takéto ad hoc nejaké zostavy materiálov, aj kvôli uvedomeniu sú vlastne toho, s čím pracujeme, aj vlastne reflektovaniu nejakej farebnosti a rôzneho správania sa tých materiálov pri rôznom type osvetlenia. To bol aj tento prípad. No teraz trošku tak ako keby faktografia, čiže vlastne to územie, to sa volá námestie svätého Ignáca, alebo takto sa volá vlastne kostol. Nemá nejaký charakter, ako keby, je to skôr parková nejaká zeleň, nemá charakter nejakej intenzívnej mestskej situácie a že v podstate ten náš návrh tým, že sme tu vytvorili takú hustotu nejakú, alebo teda pritlačili sme vlastne na ten pedál hustoty, tak vznikla taká ako keby delikátnejšia mestská situácia. Čiže vlastne to diskrétne partnerstvo, tak sme to volali, vlastne toho pôvodného objektu a nového objektu, tvorí takúto malú piacetu, jemne vyvýšenú a samozrejme zvyšok sú už utilitárne plochy, nejaké to parkovanie zamestnancov so vstupom do garáže a vlastne obslužná komunikácia pre ten zadný vstup do budovy, ktorý slúži vlastne priestorom zamestnancov, ktorí majú na starosti údržbu mesta. Vo fáze architektonickej štúdie sme si postavili takýto model 1:50 a tam sme vlastne skúmali tú blízkosť, tú proximitu tých dvoch môd a toho, ako vlastne, pretože ten vstup do budovy toho pôvodného úradu bol z druhej strany, čiže vlastne tu sme definovali úplne inú situáciu a takýto záliv verejného priestoru vlastne má svoje odzrkadlenie aj na druhej strane. S tým, že vlastne sa tam objavujú už aj prvky mobiliáru, ktoré je nejaké sedenie, ktoré sme, akože lavička, ktorá nie je ako keby typová, ale nejakým spôsobom integrovaná vlastne s betónovým múrom, ktorý vlastne vytvára rozhranie medzi rampou a schodiskom. D to vlastne ďalšia nejaká štruktúra, ktorá potenciálne nesie informačnú tabuľu. Samozrejme to prešlo ďalším vývinom, toto je vlastne ilustrácia. Tu vidíme vlastne základný layout tej budovy, v podstate je to dvojpodlažná budova, čiastočne podpivničená, s tým, že okrem týchto koncových polôch je to klasický dvojtrakt, pričom táto stena pozdĺžna nosná je z pohľadového betónu, všetky tie ostatné steny sú murované z tehlí Porotem 50T, ktorá má vlastne v sebe integrovanú
tepelnú izoláciu. Čo sa týka vlastne organizovania tých priestorov, tak tie kancelárie prvého kontaktu sú povedzme na foaje, toto je sa sobášna miestnosť, v tejto pozícii je kancelária primátora s najväčšou perforáciou. Akože v podstate to je akože na úrovni tých pojmov, o ktorých som hovoril predtým, tak otázka znaku tej budovy smerom na vonok, tak je samozrejme to, čo je vidieť na sobášnej sále tu, čiže to je tá rozeta, ktorá vnáša svetlo a súčasne je vlastne nositeľom informácie o čase, čo bolo dosť typické pre radnice všeobecne. A potom veľmi dôležitým znakom je tá veľká perforácia, čiže vlastne obyvatelia mesta vidia, kedy tam primátorka, kedy tam svieti do dneského večera. Tu vidíme ako keby, to nie je res síce západný, ale je to pohľad západný, s perforáciou, vlastne zásadnou redukciou vstupu. To robíme veľmi radi, že keď môžeme vstup do verejnej budovy zľahka nadhodnotiť, tak to naozaj spravíme. To sú tie hodiny a potom je sekvencia, ako keby perforácia, tu je to najväčšie okno k primátorovi, primátorke. Keď sa vrátime späť, tak to, že to má pozdĺžný nosný systém, umožňuje ako keby ľubovoľné priečné kráne tej budovy podľa toho, aké vlastne kancelárie si tam oni v tom lokalitnom programe a následne vo vývoji toho projektu vyžiadali. A čím chcem povedať, že vlastne ako táto hra otvorov nie je nejak výsledkom nejakého výtvarného špekulovania alebo nejaké komponovania, je skôr ako keby reziduálnym výsledkom organizácie toho vnútorného priestoru a to tiež máme celkom radi, keď sa to takto dá spraviť. Pardon. Čo sa týka vlastne pôvodného notariátu alebo pôvodnej budovy miestneho následne mestského úradu, ten sme v podstate očistili od zbytočných prístavieb, zľahka sme vyčistili a preorganizovali dispozíciu s tým, aby vznikol nejaký adekvátny vstupný priestor s krytým vstupom, kde je možné usporiadať aj istý typ podujatí. Potom je priestor klubovne, istú dobu sa uvažovalo o tom, že by tam mohla byť kaviareň, ale v konečnom dôsledku je to miesto, kde sa stretávajú leopoldovskí seniori, hygienické zázemie a samotný priestor knižnice. Tento objekt bol vlastne zateplený, normálne klasicky minerálnou vlnou. Omietka je identická ako na vlastne tej novej budove. Samozrejme vlastne už aj v tých pohľadoch, ktorých som ukazoval, sa objavuje motív nejakej artikulácie parapetov a artikulácie vstupu. Na rozdiel od toho, s čím pracovali prvorepublikoví stavitelia, tak zistili sme, že travertín je celkom problém na Slovensku pôvodný a že môžeme dostať nejaký z Číny, tak sme sa rozhodli, že radšej budeme odlievať na mieru prefabrikáty, kde si vieme ako keby stanoviť parametre tých prefabrikátov a ich veľkosti a aj textúry. Mimoriadne náročné bolo vlastne ako keby skoordinovať aj realizačne zavesenie týchto štruktúr do stien, ktoré sú dutinové, avšak v konečnom dôsledku sa to podarilo, ale bol to naozaj akože dosť komplikovaný proces. A na tomto mieste treba akože pripomenúť, že investor, mesto Leopoldov, prostredníctvom primátorky a jej najbližších spolupracovníkov mali akože skutočne veľkú trpezlivosť s nami a aj do určitej miery rešpektovali to, že ten projekt je ako keby v procese, že nie je to úplne všetko, čo je na papieri, je definitívne, pretože častokrát proste realita prinesie úplne iné ako keby situácie. V konečnom dôsledku ten proces projektovej prípravy trval od roku 2014 až do roku 2018. Ten projekt bol poznamenaný celkom slušnými prieťahmi v územnom konaní, pretože sused v tejto nehnuteľnosti, napriek tomu, že tam nebýval, tak
dokázal preukázať, že sme našim návrhom výrazne ovplyvnili jeho vlastne svetlotechnické pomery v danej nehnuteľnosti, a to konkrétne ekvivalentný uhol tienenia. Nebudem zachádzať do zbytočných technikálií, ale skutočne akože v celku zásadná vec. To chvíľku zdržalo a potom vlastne došlo k zásadnému prepracovaniu projektu v súvislosti s tým, že bez toho, aby sme my do toho nejakým spôsobom vstupovali, sa mesto rozhodlo zmeniť nastavenia tej budovy. Pretože v prvom rade v súťažnom návrhu vlastne v zadaní bolo, že celá tá vec má stáť zhruba 800 000 eur, čo bol samozrejme nonsens, a už v tom súťažnom návrhu sme deklarovali, že na to je treba minimálne 1,2 až 1,5 milióna eur. Ale pri zadaní, vlastne keď sa viedla debata s investorom, že koľko to má celé stať, tak sa vlastne urobilo nastavenie budovy tak, že naozaj na ten najminimálnejší štandard, čiže plynová kotolňa, highlight bol asi, že podlahové vykurovanie, a tak celkovo to bolo akože veľmi mizerne nastavené. A v jednej fáze akože po diskusiách došlo k prehodnoteniu toho, dostali sme za úlohu ako keby preskúmať, aké sú možnosti pre nastavenia tej budovy, a zrazu sme sa dopracovali k tomu, že treba ten projekt prepracovať, a zrazu sme mali vlastne lokálny zdroj, alternatívny zdroj energie, kúrenia a chladu, čiže teplné čerpadlo, voda. Zrazu sme mali OBKT, čiže vlastne chladenie a kúrenie v stropoch. Zrazu sme mali exteriérové tieniace prvky. Zrazu sme mali vodozádržné opatrenia, zrazu sme mali rekuperačné, teda vzduchotechniku s rekuperáciou a tak ďalej, a nakoniec sme sa dopracovali od pôvodnej predstavy 0,8 k finálnej predstave 2,4 milióna eur. V konečnom dôsledku avšak som presvedčený, že vlastne investor neľutuje, pretože my tam chodíme, teda pokiaľ nám to smerovanie našich ciest umožní, tak sa tam zastavíme vždy. Je tam úplná spokojnosť s tým, ako ten barák funguje a ako vlastne ho užívajú. No, nasleduje zo pár fotiek ako keby z procesu realizácie. Toto sú dôležití hráči, stavebný inžinier, statik a pán Klocok, to je náš guru cez prefabrikáty. Ten starší pán naľavo. No to je tá spomínaná pozdĺžná nosná stena z pohľadového betónu s doskami o šírke 9 cm, železobetónové stropy, ktoré umožnili to, že vlastne v jadre máme vykurovanie, chladenie, tehla s integrovanou izoláciou, ale špecifický problém bol samozrejme zrealizovanie tých hodín, akože to sa konalo v 2 krokoch, čiže bol vnútorný nejaký prefabrikát a bol vonkajší prefabrikát, do ktorého boli, toto je ten vonkajší, do ktorého boli potom následne osadené akože takéto nejaké prvky, ktoré definujú vlastne rozetu tých hodín. Úplne špecifické bolo postavenie a vymyslenie ako keby oporného systému odebnenia pre železobetónovú klembu, a tam sa vlastne akože realizátori dostali podľa mňa akože do minulosti, v čase museli naštudovať ako nejaké postupy, ktoré nie sú v súčasnosti už bežné asi. A bolo to pre nás ako do určitej miery fascinujúce to sledovať, lebo ono sa tak klemba celkom ako jednoducho nakreslí, ale ako zrealizovať ju nie je až taká sranda. A to sú tie prefabrikáty, s ktorými bola tiež celkom slušná oštara. Osadenie prefabrikátov do tehlovej steny, základný pucung a už potom následné nejaké úpravy na záver, zo pár záberov, ako sa tá vec správa v priestore a čase. Samozrejme, treba spomenúť, že na tomto projekte pracovali okrem vlastne profesí, s ktorými bežne spolupracujeme, tak akože aj špecialisti na svetelný dizajn, ktorými boli dievčatá z Light Labu od nás Prešova. A naozaj sme si dávali záležať, akože, akým spôsobom tú realitu tam iluminovať. A to sa týka vlastne aj toho ústredného priestoru.
A to je tá vlastne zasadačka, kde na stene teda nakoniec nie je vedutá, ale to relief taký nejaký white plan alebo skôr white plan mesta. A opäť na tomto projekte s nami spolupracoval náš priateľ a skvelý odborník na vizuálnu komunikáciu, ktorý je Marcel Benčík. A on tam vstúpil v celku svojbytnou, ale veľmi komplementárnou vrstvou informačného a komunikačného systému, ktorý jednak akože zabezpečuje orientáciu v budove a vlastne vytýčenie tých hlavných funkcií, ale súčasne tým, že vlastne tá vrstva ako keby priamo integrovaná do architektúry, priamo integrovaná natvrdo do materiálov, tak vlastne získava ďaleko väčšiu vážnosť a integritu v rámci tej stavby. To je podľa mňa všetko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Zase výborné načasovanie. Dnes máme výborných speakerov v tomto aj. Takže nejaké otázky, pripomienky, komentáre? No, Lubica? Je to nádherná stavba. Zoberieš nás tam niekedy? OK. Áno? Dobre, ale tá otázka. Ktorá fáza, ty si aj ukazoval v takých dvoch vlastne etapách, si to rozfázoval, ten proces bola najťažšia. A vlastne, či by si vedel trošku podrobnejšie, podotázka, opísať ten proces tej zmeny, nás zaujíma tá energetická hospodárnosť za tieto témy, pretože si spomínal, že vlastne projekt bolo treba prepracovať a že teda o mnoho viac sa tam začali riešiť tieto udržateľné témy. No, ja mám pocit, že vlastne, aspoň teda z toho, ako sa to nám deje, že najťažšia je asi realizačná fáza, sa mi zdá. Lebo ako žiaden projekt nie je úplne dokonalý a my nie sme dokonalí ľudia a nikto nedokáže nakresliť 1000 detailov a 800 000 rezov. Že jednoducho prosto sú tam situácie, ktoré akože prinesie život a sa s tým nepočítalo. Obzvlášť pri takých veciach, kde ako zvykneme tlačiť na pilu, že chceme niečo, čo tu nebolo, alebo nie je to úplne obvyklé. A to v tomto prípade boli tie betónové prefabrikáty, kde vlastne v komunikácii s výrobcom potenciálnym, tak sme sa bavili o nejakých hmotnostiach a hrúbkach, ktoré sa potom ukázali ako nereálne a to potom viedlo ako keby k naozaj celkom slušným komplikáciám a zdržovaniu výstavby a tak ďalej, ale ako som povedal, investor mal akože naozaj veľkú dávku trpezlivosti. Pravda je, že vlastne my sme tam mali veľkú dôveru a to je, akokoľvek banálne to môže znieť, my keď sme vyhrali tú súťaž, tak práve Kasárne Kultúrpark získali Cezara. A oni nás videli v telke a že úplne že istota, že to bude dobre. No a potom sme ich ešte zobrali ako na nejaké naše stavby, aby sme ich ako presvedčili o tom, že aha, my vieme, ako sa to robí. A toto vlastne asi zabralo a vlastne kodifikovala sa nejaká dôvera vzájomná. No a čo sa týka ako keby prerábky tej stavby, tak tam je, predstavte si, akože ženský aparát na tom úrade. Akže fakt tam nie je asi jeden muž doteraz, pokiaľ viem. A v tej fáze, keď sme mali už stavebko urobené, tak tam prijali nejakého inžiniera, ktorý tam bol krátko. Ako nevydržal tam dlho, ale on ako prvý otvoril tú debatu, že aké horúce leto a jak sme na to pripravení. Nech to znie akokoľvek, akože smiešne, ako s tým sme neprišli my. No a potom sa už len riešilo to, že ako a čo vieme spraviť. S tým, že vlastne sme informovali akože primátorku a ten aparát, že pozor, toto sa celé musí prerobiť. Že to není, že teraz akože len niekde niečo dopíšeme do správy, že to je otázka výpočtov a že to je otázka prieskumov a čiže urobili sa vrty nejaké, zistili sa výdatnosť vlastne tých vrtov, urobili sa nápočty, koľko pri danom prietoku vlastne vieme, aký vieme dostať výkon tepelného čerpadla a už ten proces bol splnený. Potom bola otázka, akože, ako dodatkovať zmluvu, ale to sa akože celku jednoducho akože vyriešilo a potom vlastne realizačka sa už robila na tomto ako keby základe, čiže
A myslím si, že oni si tiež uvedomili to, že to stalo za to. Hej. Škoda toho inžiniera Drobca, kto vie, kde skončil, nevieme. Ďalšie otázky? Ja sa chcem spýtať, že dneska máme takú vlastne podtému, že participácia, že či tam prebiehala aj nejaká participácia s tými obyvateľmi Leopoldova? Neviem, ako to bolo pri zadaní, ale úplne na začiatku celého projektu bola nejaká participácia. Pretože Ondrej Marko, jeden vlastne z 2021 architekti, ktorý je priamo z Leopoldova, tak on bol jedným z iniciátorov toho, že vôbec tá súťaž bola vypísaná. Pretože vtedajší primátor, pán Gavorník, vypísal nejakú takú participáciu, čo by ľudia chceli ako keby v meste nové a tak ďalej. A Ondrej sa do toho nejak zapojil a presvedčil ho, že treba urobiť súťaž a treba, aby to mesto naozaj získalo akože kvalitnú verejnú budovu, ktorá bude reprezentantom verejnej správy. Čiže tam nejaký vlastne proces bol. Čo sa týka ako participácie pri generovaní lokalitného programu verejnej inštitúcie, si myslím, že tam je to vcelku irelevantné. Čiže nemyslím si. A potom bola participácia vtedy, keď bola vlastne tých 51 návrhov bolo vystavených a ľudia mali možnosť, tí, čo prišli na výstavu, akože hodiť svoj hlasovací nejaký lístok a verte či neverte, dali to nám. Akože, čiže participácia bola ako keby fakt, že prepracovaná. A ďalej neviem, no vieme ako nejaké reakcie miestnych obyvateľov. Akože tá mladá generácia to samozrejme berie akože bez nejakých pripomienok. Starší sa pýtajú, keď prídu na úrad, že kedy sa bude omietať, ale ináč je to... Hej. Čiže takto, ďakujem. Ďakujem. Veľmi sa mi to páči, skutočne. Jedna otázka, možno slabšie vidím, ale bariéry, to znamená zábradlia, rampy, výťahy, šírka stavebných otvorov. Proste, či sa tam dostanú aj takí ľudia, ktorí sú napríklad teda imobilní, ako je to zabezpečené. Ináč skutočne veľmi sa mi to páči. Tak ono v podstate, aj čo sa týka vlastne dodržania všetkých nejakých legislatívnych parametrov v povoľovacom procese, tak jednoducho to ani nemôže byť inak, že tie parametre sme splnili. Čo týka prístupnosti, ako keby tej piacety, tak tam sú rampy s nepatrným sklonom. V rámci prvého nadzemného podlažia budovy máme WC pre handicapované osoby, výťah zodpovedá, čiže vlastne platnej výhláške to musí zodpovedať. A ono v podstate to je úplná samozrejmosť dneska. Keď chcete stavbu povoliť, tak vám to nikto ani nedovolí, aby ste to tam nemali. Rovnako ako je vlastne tu, keď rozprávame o tom, že je highlight, že máme tepelné čerpadlo, alebo že máme exteriérové tienenie, alebo že máme kúrenie, chladenie v stropoch, to už si myslím, že v dnešnej dobe je akože úplne nevyhnutnosť a že malo by to byť bežnou praxou, čo je v tomto prípade ako keby obdivuhodné. Nie je naša úloha, ale to, že verejný investor, či investor z verejných peňazí, samospráva, sa rozhodla takto ako konať. To je podľa mňa precedens, ktorý je vlastne tým najdôležitejším z toho projektu. Čiže ani nie práca architektov, ani nie to, ako to vyzerá, ale že sa skupina ľudí, ktorí majú na starosti riadenie takéhoto malého mesta, tak to správne rozhodlo. To je asi najdôležitejšie. Nejaké otázky, pripomienky, komentáre? Áno? Zdravím. Mám otázku. Miestnosť, kde sa stretávajú poslanci a hlasujú, je vlastne presvetlená iba svetlikom. Dobre som to pochopil, že nemá okná do fasády. No, nie je to asi štandardné riešenie, takže určite za tým bude nejaký príbeh, nejaký dôvod, tak či je a keď tak, či sa s ním viete podeliť.
ten dôvod je úplne pragmatický. Vlastne pri nátorke povedali, že aby zbytočne nečučali z okna, keď sa rokuje o vážnych veciach. No a samozrejme, tam sú 2 svetlíky Velux, pozdravujem firmu Velux, a ešte je tam aj normálne vzduchotechnika s rekuperáciou. Čiže akože tam ten priestor má normálne zodpovedné parametre na výkon takého procesu ako rozhodovanie.